Tak my sme sa už pomaličky, tuto vidíme pekne pod nami tú dedinu, cez tie stromy aj počujeme húčať auta a my sme sa presunuli vlastne tu k tomuto tunelu, kde sa to celé stalo a vlastne tu už v tejto hornej časti, toto čo tu vidíme, tak tu vlastne už visel ten vlak, tie vykoľajené vozne a túto už vlastne vybuchovalo všetko, čiže toto vlastne horelo. Ja sa dám radšej z kolejí preč, lebo je tu iba jedno kolejka a neviem, či už aj nehučí vlak. Takže možno nám aj prejde okolo, keď si to budeme rozprávať. No a my sa vrátime do roku 1944 a dostaneme sa pred polnocou v noci 26. decembra do Vrútok. A vlastne z Vrútok, čo je na tejto strane, začal odchádzať tento nemecký transport na Kremnicu. A mal sa dostať ďalej vlastne na juh. A to si povieme potom prečo. Takže táto trať celá bola v rukách Nemcov a bola veľmi sabotovaná partizánmi. Preto je vlastne aj jedna z teórií, že túto nehodu mohol niekto spôsobiť naschvál, ale ja si nemyslím a potom aj poviem prečo si to nemyslím, že to tak bolo. Takže vlak mal 37 vozňov a bolo tu zhruba tých 373 nemeckých vojakov. V prednej časti súpravy boli zaradené osobné vozne a vlastne úplne prví išli nemeckí dôstojníci, potom boli zakryté nákladné vozne a tam sa vlastne už tlačili poddôstojníci a vojaci. V ostatných vozňoch mali naloženú takú ťažkú bojovú techniku, čiže boli tam tie diela, guľomety, pancierové auta a tanky. A potom tam boli ešte veľké debny a tam bola uložená pešiacka a delostrelecká munícia. No a vo vlaku okrem Nemcov, lebo vlastne všetko to boli Nemci, sa nachádzali dvaja Slováci. A bol to vlastne rušňovodič pán Kúdelka a potom jeho pomocník Knožko. A toto bol, ako sme si povedali, špeciálny vojenský transport, ktorý mal vlastne na juhu pri Šahách. Sa stalo, že sa podarilo partizánom pri SNP vlastne prelomiť nemeckú obranu a tento transport mal vlastne ísť evakuovať chytro tých Nemcov do oblasti Handlovej a Novák, kde mali vlastne centrálu a mali ich aj posíliť muníciou. Čiže už skoro ráno, toho 27. decembra, tak tento transport už horko ťažko zastavil v Kremnických baniach, ktoré sú tam tým smerom. A už vtedy sa rušňovodičovi Kúdelkovi vlastne nezdali tie brzdy. Zdalo sa mu, že vlak nebrzdí dobre, ako by mal. A on požiadal Nemcov, aby mu vlastne predĺžili tú zástavku v tej stanici, že on potrebuje skontrolovať tie brzdy. No lenže Nemci si mysleli, že však jasné Slovák, pripojený určite k SNP, tak proste chce zdržať ten transport, aby čím najneskôr došiel, no tak mu to nedovolili a musel teda pokračovať ďalej. Keďže si mysleli vlastne, že ide iba o zámienku. Takže ten transport sa pohol ďalej smerom na Kremnicu. No rušňovodič už pred Kremnicou zastal brzdiť, ale tlakové brzdy mu už úplne prestali reagovať. Ručné brzdy tam sa spoliehať nemohol, keďže tam mal samých Nemcov, ktorí to obsluhovať nevedeli a mal vlastne iba toho jedného spoločníka, ktorý nedokázal ani obsluhovať všetky tie brzdy a jedna brzda v podstate by mu ani nepomohla. Takže už prehrmel cez stanicu Kremnica plnou rýchlosťou, sa vraví, že od 80 až do 100 kilometrov. Rušňovodič vlastne stále skúšal pribrzďovať, no ale transport tým, že od Kremnice je tu veľké klesanie, to 16%, čo sme si hovorili tam na stanici, tak už nedokázal nejako brzdiť a ten vlak sa mu rozbiehal stále vlastne tým klesaním viac a viac. No, on začal vydávať signál o zastavení, čiže ten vlak proste v kuse trúbil, aby teda aspoň dal vedieť echa na tie stanice, kam ide, že má teda nejaké problémy. Ale v tomto vlaku sa nachádzal ešte jeden pasažier a to bol vlastne taký čierny pasažier, hej, taký, ktorý tam naskočil, aby sa dostal domov, tak vlastne nepozorovane sa mu podarilo naskočiť do tohto vlaku a volal sa vlastne Michal Sklenka. No a on, keď už videl, že je zle, lebo však pochopil, že sa niečo deje, že tak rýchlo ísť nemali a že mali zastaviť v tej Kremnici, no a už keď cez ňu prehrmali, tak vlastne pochopil, že je zle nedobré. Takže sa rýchlo posadil ku jednej ručnej brzde a začal ju vlastne uťahovať.
ale už tá jedna ručná brzda absolútne nestačila a vlastne nemala vplyv už na rýchlosť a ten transport proste sa rútil ďalej. Nepomohlo ani to, že už vlastne on ju začal obsluhovať. Čiže vrútil sa na tú stranu do stanice Bartošova Lehotka, tam mal zase zastaviť, no ale tade už išiel vyše 100 kilometrov ďalej. Výpravca, tak ten zhrozený videl, čo sa deje, lebo však takisto pochopil, že už je zle, tak začal rýchlo volať do tej stanice tam do Starej Kremničky, kde sme boli a tam vlastne vydali okamžite príkaz, aby ten transport odklonili na slepú koľaj a tá slepá koľaj sa vlastne vtedy nachádzala v týchto miestach. A tam vlastne dali zarážky, ten vlak tam mal vbehnúť a mal sa zastaviť. No, ale to sa nestalo, pretože tie záražky už tak rozbehnutý vlak a to, že on bol ešte strašne naložený, takže oni ho už nejako nedokázali zastaviť. Takže narazil vlastne na konci koľaje do tejto skaly, ktorá sa tu vlastne nachádza. A to malo za následok, že rušeň a 17 vozňov sa vlastne stadeto zhora sa zrútilo z tohto 8 metrov vysokého múru. Ten múr bol vtedy ešte vyšší na trať a vlastne až k portálu tohoto tunela. Čiže toto všetko, čo tu takto vidíme, tak tu viseli a vybuchovali vlastne tie vozne. Zrútené vozne poškodili strážny domček, ktorý sa nachádzal tam. Kotol rušňa, tak ten tým nárazom praskol a začal horieť. Výpravca a niekoľko ďalších železničiarov ešte oni z tejto stanice stihli pred haváriou behnúť vlastne do tej pivnice. Tá stanica je podpivničená a tam vlastne sa ukryli a počuli už len obrovský náraz a to bolo okolo 9 hodiny ráno. No a vlastne za pár sekúnd bol transport úplne v plámeňoch, ten náklad, tá munícia, čo tu bola, začala vybuchovať. A vlastne tie detonácie nasledovali jedna za druhou. Ľudia tu ste mohli vidieť, keby ste tu vtedy boli, že ako živé fakle zapálené proste tu vyskakovali a tade to dolu bežali tu, ale bežali, gúľali sa priam do údolia k najbližšiemu potoku, aby sa im nejako podarilo uhasiť. A vlastne tade to proste sa gúľali dolu do dediny. Tí, ktorí teda nejako sa im podarilo prežiť, inak väčšina z nich vlastne uhorela tu, kde sa nachádzame. No a zvyšky tejto havárie zasiahli aj protivlak, iný nemecký transport, ktorý vlastne tiež začal horieť. Ten pomocník rušnovodiča, ten Knoško, ten vlastne zomrel hneď, keď vyskočil z rušňa, keď už videl, čo sa deje. A rušňovodič Kúdelka, tak toho našli ťažko zraneného, on žil ešte 2 dní. Nemci ho vlastne vypočúvali stále, že čo sa stalo, lebo však vlastne vyšetrovali tú nehodu. A keď vlastne on obvinil jednoznačne toho nemeckého najvyššieho dôstojníka, že mu nedovolil skontrolovať tie brzdy a že je to proste jeho vina, tak potom ho už nechali vlastne, už mu aj prestali nejako dávať stravu a jednoducho už bol pre nich neužitočný a nechali ho tam zomrieť. No ale čo bolo vlastne najdôležitejšie, tak ten čierny pasažier, práve ten železničiar Sklenka, ktorý sme si vraveli, že naskočil do toho vlaku nepozorovane, tak on mal najväčší vplyv na celú udalosť. Čiže tu sa dá povedať, že zase taký osud zamiešal karty a to sú tí ľudia, že keď majú byť na tom mieste v tom čase, kedy majú byť, pretože jeho náraz zrejme vyhodil z brzdy na svah a dostal sa až tu dolu k potoku, kde sa vlastne pozviechal a uvedomil si, že tu sa blíži ešte ďalší vlak. A on so zlomenou nohou sa mu podarilo nejako dokrivkať asi 250 metrov spoza tunela pred transport a dával čiapkou to železničiarske znamenie stoj. Oni to vedia, tí železničiari už vedia tie svoje znamenia, čiže oni vedia čiapkou dať to znamenie, že keď ho vidí ďalší železničiar, tak on vie, že má okamžite stáť. No a ten rušňovodič odtiaľto, ten vlak, čo išiel z Hronskej Dúbravy, tak on to znamenie čiapkou zbadal a pri stúpaní do svahu, lebo túto vlastne tá trať zase stúpa, tak nemal problém, úplne v pohode zastavil a vlastne tým pádom sa stalo, že tento čierny pasažier vlastne zachránil všetkých tých ľudí, ktorí boli v tom vlaku, pretože tí by sa boli zrazili ešte s týmto horiacim tu. No a tu by bolo mŕtvych, nie tých 373, ale bolo by ich možno cez 500. Takže takto vlastne on pomohol celú tú udalosť ešte zvrátiť a vlastne zachránil určite kopec ľudí. Z nemeckých vojakov sa zachránilo iba 7, čiže z toho počtu tých 373 sa zachránilo len 7. Všade boli trosky, proste tu všade, kde sa dívate, boli obhorené
tela zranených preniesli do dediny a tela vlastne balili iba do vriec. Nezachovali sa o tomto žiadne písomné záznamy, okrem záznamu v pamätnej knihe Stanice Hronská Dubrava z roku 1944. Ale tam je to svedectvo celkom dobre popísané a tam vlastne z toho vyplýva aj ten čas, že sa to stalo okolo tej 9. ráno. A pamätníci tu hovoria, že výbuchy tejto munície počuli ešte 2 dní po havárii, že to tu vybuchovalo. A dobové svedectvá vravia, že fragmenty tej munície, ktorá mala väčší kaliber, dopadli až do dediny pod stanicou. A ešte nedávno, pred pár rokmi, tu našiel jeden pán roztrhnutý obal z delostreleckého náboja. No, vojaci sa stále diskutuje, kde majú byť pochovaní. Čiže niektoré zdroje tvrdia, že v Kremnici, niektoré, že pri Trnavej hore. No ja sa prikláňam k tomu, že to bude v tej Trnavej hore. A to si vlastne povieme v ďalšej časti tohto videa, že prečo. No a ešte poviem, že historici oslovili aj nemecké veľvyslanectvo, ale tam sa nepodarilo v nemeckých archívoch nájsť žiaden záznam. A takisto v tej ďalšej časti si povieme, že prečo asi. No a ešte pamätníci spomínajú, aby sme si povedali, že ešte v roku 1947, čiže 3 roky vlastne po havárii, sa dali nájsť obhorené kosti vojakov tu všade v tomto svahu, ktorý si teraz vlastne ukazujeme. A tu na týchto stromoch po oboch stranách trate, že tu všade ešte viseli kúsky kostí, oblečenia, tých uniforiem a tak, že sa tu dali vidieť. No a či havária bola náhoda, alebo sabotáž je otázne. Ja sa prikláňam k tomu, že to sabotáž nebola, pretože Nemci, keby prišli na to, že to niekto spravil naschvál, tak by nie, že vystrieľali všetkých tých železničiarov na celom tom úseku, ale zapálili určite aj tú starú Kremničku, pretože oni sa nebabrali vtedy, takže to keby sa preukázalo, že to niekto spravil naschvál, tak to by bolo veľmi zle dopadlo. Takže ja si myslím, že je to tak aj logicky, že ten transport bol preťažený, lebo on jednoznačne preťažený bol. A tým, že to 60% klesanie je tu na týchto miestach, tak vlastne s tým, že tie brzdy to nedokázali ubrzdiť, tak plne naložený vlak, ktorý vlastne ešte mal prekonávať také veľké klesanie. No. A my si vlastne za chvíľočku budeme hovoriť, že kto sa v tom vlaku možno nachádzal a prečo.